Snívanie o šťastí a láske prináša polovicu úspechu. Aj snívanie v hlbokom spánku niečo znamená pre našu budúcnosť. Vraj sú to správy z vesmíru a sú medzi nami ľudia, ktorí ich význam dokážu dešifrovať. Výklad snov pomáha aj diagnózam a liečbe. Dlhé roky sa tým úspešne zaoberá psychotronička a spisovateľka, ktorá si všetko najskôr odskúšala na vlastnej koži. Mojím dnešným hostom je Tatiana Bedušová. Tatianu poznám, je to tá najlepšia bosorka, akú poznám. To vás povedal Jožo Ráš, ktorý bol tiež tak trošku na odchode z tohto sveta, do sveta iného. Aké je možné vlastne komunikovať s človekom, ktorý už je niekde mimo nášho vnímania, človekom, ktorý je v kóme? Čo sa týkalo konkrétne u Joža, sa mi robilo dobre, lebo som sa s ním poznala. A bola som sama prekvapená z toho, že možno tým, že on študoval psychológiu, že vlastne to jeho podvedomie je nastavené na tú inú úroveň vnímania sveta, tak vlastne, keď bol v tej kome a ja som chcela vedieť, či zostane, tak sa mi v sne zjavil, vyslovene ako za života a oznámil mi len jednu vetu, čím ma aj nahneval, ale to je typické preňho, on veľa nenarozpráva, a povedal mi, kocky sú hodené. A ja som sa na to zobudila a hovorím, Bože, čo mi chcel povedať? Kocky sú hodené. Kedy to používal, túto frázu? Tak som zistila, že vlastne dávalo mi to ten význam, idem do toho. Nevzdám to. Ale prvý ten moment, keď vlastne som prišla za ním do nemocnice, keď bol vlastne po tej nehode a tak na seba sa nepodobal vôbec, tak sama som hľadala teraz čo? Rýchlo, jak zistiť, či teda zostane. Pre mňa samotnú, to je to, čo chceme my, aby zostal, hej? Ale ako psychotronik som musela povedať, že nemám právo ho tu ťahať, takže vlastne, to je prvá veta, ktorú robím, že ja vlastne sa porozprávam s tým vesmírom, s tou informačnou databázou, by sa to tak dalo pomenovať, že nech sa deje pre toho človeka to, čo je preňho dobré, a my nech máme silu prijať to, čo je preňho dobré, alebo riešiť, jak mu môžeme pomôcť. Myslíte si, že aj Jožovi Rážovi sa podarilo v tom momente, keď vyriekol v sne túto vetu, niečo zmeniť? Povedzme, že si dal tú spiatočku a vracal sa naspäť. On v podstate sa sám rozhodol, pretože v podstate, keď my sme v kóme ako ľudia, tak vlastne prechádzame tým, že buď odídeme, alebo zostávame. A veľa ľudí, keď sa vrátia, si to nepamätajú. A sú ľudia, ktorí si to pamätajú. Ja sama som prežila v podstate kvázi takúto situáciu. Pamätám si presne, jak to prebiehalo. A bol to krásny pocit. Tam vás nič netrápi. Tam vlastne nemáte strach už ani o svojich blízkych. Tam je úplne iné vnímanie toho sveta. Ale v momente, keď sa vrátite, tak to je tá neskutočná bolesť, ktorú úplne nacucnete. To je jak také lepidlo, ktoré na vás príde. A to je vlastne, ja som sa snažila dešifrovať, čo je to tá bolesť. A to je ten strach. Strach o blízkych, o všetko. Náš život spočíva v tom, že my sa bojíme. Preto rastieme, lebo sa bojíme. My sa bojíme, že padneme, tak sa učíme chodiť. My sa bojíme a preto nás to posúva ďalej. Takže veľa ľudí nasávajú, oni sme jak špongia presiaknutí strachom. Vy ste boli dieťaťom a určite ste už toto mali od malička, túto schopnosť. Je taký nejaký konkrétny moment, keď sa vám poprvýkrát podarilo si niečo v sne spojiť s realitou, ktorá sa stala? Viete čo, ja možno v 3 rokoch. Bolo to niečo konkrétne? Ťažko povedať, či konkrétne. Ja si len pamätám tak hmisto, pretože toto je stále, čo ma fascinuje, že kde tá detská pamäť funguje ešte, lebo sú určité roky, ktoré si nepamätáme. Ale pamätám si, že strašne ako dieťa som nerada chodila po obede spávať už v tomto veku. A moji kamaráti, a ja som sa vždy kamarátila s chlapcami, mal prísť kamarát, bol u babičky, u starkej na vidieku. A proste tie dni, keď on bol preč, to bola taká dosť pre mňa nuda. A mne sa prisnilo, že on sa ten deň vráti. Čo teda ani nebola som tak informovaná ako to dieťa, že by sa mal vrátiť. On sa skutočne vrátil, lebo jak som ja po obede nechcela spať, tak on proste dole, my sme boli z jedného baraku, a proste zaklopkal a hľadal ma. Takže to sa mi potvrdilo, že on je naozaj doma, takže to sa mi nesnívalo, to je skutočnosť. Takže vtedy ste už vedeli, že toto nie je celkom v poriadku a nie je to také, ako to majú tí ostatní. Tak. Mali ste vtedy v Levici, keď ste vyrastali, takú spriaznenú dušu, s ktorou ste si toto všetko hovorili? Bol tam niekto na blízku, kto by vám, povedzme, aj bol ponúkol nejakú knižku, aby ste si to tak trošičku aj ozrejmili? Toto obdobie môjho života bolo vyslovene taký samorast. Ja som vlastne išla len svojou cestou
a vôbec nebolo s kým by som sa nejak poradila, že či je toto v poriadku, toto nie je v poriadku. Až vlastne keď som prišla do Bratislavy a ten vývoj išiel u mňa normálne ďalej, až keď som prišla do Bratislavy, tak tým, že som bola chorá a bolo veľa operácií, nič nie je náhoda, som sa dostala do rúk jedného doktora, ktorý bol prezident psychotronickej spoločnosti a on mi vtedy povedal, že čo vlastne ja chcem, keď si viem pomôcť sama a ako viem to, že nemám sa toho báť, len to mám ako teda pustiť. Ale ešte spätne, nie v Leviciach, ale ako študentka v Nitre sme zo zvedavosti boli ako také, čo vyklada karty. A ona, tá pani, bola strašne starúčka a šokovala ma tým, že ja som šla ako posledná v poradí, sadla som si, ona sa na mňa pozrela mi do ruky a povedala, čo u nej chcem, keď mám lepšie schopnosti, jak ona, a že toho chlapca, s ktorým chodím, si zoberiem. No mám nehorklo jak v starých kukučkách. To som teda v pláne vôbec nemala. A ešte ma šokovala tým, že keď tie staré pani hovoria, tak ona hovorí, a bude to vysoký vojenský pán. My sme študovali úplne inú školu, jak on môže byť dôstojník, keď pravda je taká, že toho chlapca, toho som si zobrala a bol dvojak z povolania, takže toto mi potvrdila a ešte mi potvrdila to, že 2 roky po našej svadbe nám zomre za dosť takých nedobrých udalostí. Veľmi blízka osoba, ale nechcela povedať, či z mojej strany alebo z manželovej zomrela ako svokra. Takže muža ste si takisto istým spôsobom dokázali z tých karát vyčítať, vedeli ste, že kto to bude, ako to bude. Vy sa zaoberáte takisto numerológiou. Zohrávajú naozaj čísla v našom živote takú dôležitú rolu, podľa vášho názoru, pretože je málo ľudí, ktorí si dokážu svoju charakteristiku vyrátať z čísel. Väčšinou to ľubia iba ľudia, ktorí naozaj veria tým číslam a rozumejú systému numerológie. No, matematika je exaktná veda, takže ona nás nejak nepustí do nejakých úletov a únikov, čo je na tom fantastické. A mňa tá matematika prenasleduje celý život, patrila aj k mojej práci. Takže vlastne ja som na to išla logicky, čo tie čísla chcú povedať. A vlastne vtedy som zistila, že je numerológia, hoci ja som si to pomenovávala svojím, ale že sa to teda menuje numerológia, tak som cez tú numerologickú hodnotu zisťovala, potvrdzovala si spätne to, čo o tých ľuďoch viem a to mi aj funguje. Ale teda samozrejme som si zisťovala, prečo mňa všade sprevádzajú šesky. Čokoľvek sa v mojom živote deje, je tam šeska. A tá šeska je pre mňa dobrým číslom. No a vlastne, tak keď som išla spätne, tak ja mám psychické číslo šeska, osudové číslo šeska, číslo mena mám šeska. Keď sa presťahujem, bydlisko je buď čisté číslo 6, alebo je to kombinácia čísel, ktorú dáva hodnotu 6. Takže to mi zase potvrdilo. To, že mi to vyjde v tejto kombinácii, to mi vyjde akože dobrý krok. Dobre si to zvládla, ale nerobím to dopredu. Ja to už robím len spätne, akože vyhodnotila si to. Pretože ja mám takú zásadu, že tieto schopnosti nie sú na to, aby sme ich zneužívali. Tieto schopnosti sú na to, aby sme ich používali. Takže my máme zdravý úsudok, svoju normálnu životnú cestu, ale v tých ťažších situáciách ich použijeme, či sme urobili správne. Čo na to manžel, keď toto všetko vy ovládate a on vie, že vy viete mnohé veci dopredu? Ako sa mu žije s takým pocitom? Dostala raz jednu takú otázku z nemenovaného rádia, keď som tam bola naživo. Bolo to už až do polnoci sa to ťahalo a on odpovedal tak, že jak s normálnou ženou, hej? Že teda, keď som si ju bral, bola ešte normálna. Ale nie, on to hneď upresnil, že samozrejme vedel, do čoho ide, že teda som taká, boli sme spolužiaci, my sme 4 roky spolu chodili ako spolužiaci, takže veľmi dobre vedel, aká som. A jak to funguje u nás v rodine? Tak, jak som spomínala na začiatku, ja to nezneužívam, takže ja nikdy nelezem do informačného systému, či mojich detí alebo môjho muža. Mňa nezaujíma, kto s kým je, kto čo rozpráva, pretože ja hovorím, že ak niekto niečom zlyhal, nech si znáša dôsledky sám, ja sa nebudem za to trápiť, nech sa trápi ten druhý, kdokoľvek to je. Ale samozrejme, tí blízky, ako každý človek, mali tú tendenciu brániť sa, aby som im do tej hlavy nevošla. A po určitých rokoch to vyšlo na povrch a ja som to vedela, tak manžel mal takú metódu, že počítal. Strašne veľa čísel počítal, aby si myslel, že vtedy nemôžem zistiť, čo si myslia. Naučil to aj moje deti.
A raz bola taká nejaká, sme sa o niečom bavili a ja som sa tak otočila v obývačke a hovorím 33, 34, 35. A on stúhol a deti tiež. To nefunguje. Nie. Ale mňa to vždy strašne pobavilo. To, že počítajú, sa nedalo nevšímať. To už bolo tak nelogické chovanie, tak vtedy som povedala, ale ja im nebudem hovoriť, že to je zbytočné. Máte vy vo vašej takej vlastnej databanke týchto vyriešených prípadov niečo také, čo je naozaj úplne neuveriteľné nám všetkým, že to je tak zázračné a tak zvláštne, čo sa vám podarilo s niekým? Je tam dosť veľa, včetne mojej vlastnej rodiny, mojich blízkych, ľudí, čo chodili ku mne na pomoc, aby som im nejakým spôsobom pomohla. No pre mňa ako osobne, na čom som emocionálne veľmi viazaná, je tá moja dcéra, ktorá prežila tú autonehodu, že ju zrazilo auto a mala tú nohu kvázi otrhnutú. Koľko rokov mala? 16 rokov. A stalo sa to na zastávke autobusu? A ona už prichádzala na zastávku autobusu a zrazilo ju vlastne v plnej rýchlosti, bez nejakej výstrahy doslova do písmena, takže ona vlastne vyletela do výšky 2 metrov a preletela cez to auto. A ten zhluk okolností bol tam strašne, jak ja hovorím, nie je to náhoda, takže manžel išiel do práce, videl to, on hneď utekal k nej, on vlastne na tej ceste držal v náručí, on videl, jak tá noha leží na tej ceste, hej, on to všetko. No a on vlastne bol ten, ktorý pre mňa doletel domov, že teda stala sa táto hrozná vec, tak ja som rýchlo došla do nemocnice a ten moment, ona ešte bola v sanitke, ten moment, keď som ju v tej sanitke uvidela, ja som fungovala jak stroj, bez emócií, ja som ju vyhodnocovala od hlavy až po prsty na nohách, čo tam je. A bola som proste, z tej nohy to som brala ako, doteraz som z toho šokovaná, že tá noha bola hrozná. Ja som to brala, že o tú nohu nejde, to bude v poriadku. Ale ona... A skutočne je to v poriadku? Áno, ona aj tancuje, všetko. Je síce na invalidite, že musí, ale ako tá noha, aj keby ste ju uvideli na ulici, neuveríte absolútne, čo prežila. Ale to bolo to, že ona vlastne tvár nemala vôbec poškodenú. A ja som cez to všetko tvrdila, že krváca do mozgu a umiera. Ja som to presne tie miesta popisovala. Kde je, že to je jak papinov hrniec, že obidvoch strán. No dosť námahy ma stálo, kým sa to tým smerom usmernilo, že teraz sa urobilo CT-čko. Ako reagujú lekári v tej chvíli na to, viete, že prichádza matka, ktorá vlastne oni ma hovorí ignorovali. veci? Oni si mysleli, že mi šiblo. To som chápala. Oni si mysleli, že nezvládam emócie. Hoci ja som nekričala nič, ja som len opakovala do nekonečná, že teda trvám na tom CT-čku, že krváca do mozgu. Potom vlastne cez kamarátov, ktorí zmobilizovali neurológa, ktorý prišiel, urobil to, čo mal. No ale potom to už bolo presne tak, že ten neurológ prišiel a pýtal sa ma, čo vidím ja. Ja som povedala, čo vidím. Urobili CT-čko, prišiel a povedal mi, je to presne tak, ale tu už ide o život a pripravte sa na to, že túto operáciu vôbec nemusí prežiť. Že viac menej je to v tomto štádiu. No a vlastne to bolo to kolo, kedy ja som povedala, že nemám právo tú moju dceru tu držať na silu. Nech sa deje pre ňu to, čo je pre ňu najlepšie. A keď ja jej mám nejak pomôcť a má tu zostať, tak čo? No a vlastne do 5. ju operovali, ja som prišla hneď na áro a ja som ju vlastne chytila za ruky. Všetko tam tie prístroje pískali a robili za ňu, čo mali. A hovorím, Danka, kto som? A tá doktorka mi hovorí, nechajte ju. Hovorím, vy nechajte mňa, ja viem, čo robím. Danka, kto som? A ona na silu otvorila oči a povedala, mama. A ten moment som proste, ja dostala tú informáciu. V pohode, rob ďalej, žiť bude komunikovať. My sme učili rozprávať, my sme učili všetko odznovu. Ona nevedela, jak sa volá nič, všetko odznovu. Doštudovala, vydala sa, máme vnúčku. To je ten zrýchlený vývoj. Takže podľa vášho dátumu narodenia, toho 6. marca, vám podľa všetkého, bol priradený 6. anjel anielov a jeho meno je Jabamiáš. Pekné meno. Jabamiáš. Inak rod anielov je vedený archanielom Gabrielom a planéta, ktorá mu velí, je Mesiac. To je taká planéta, ktorá skôr ožaruje ľudí, ktorí sa narodili v noci, ktorí sú takí temnejší, ktorí sú duchovnejší a to všetko, myslím si, aj o vás platí. Ja som sa narodila v noci. Jabamiáš predstavuje večné plodenie. Od svojich chránencov žiada, aby sa sami pretvárali a obnovovali v sebe harmóniu.
Očisťujú vlastný charakter a zdôrazňujú vnútorné hodnoty. Tým sa stávajú učiteľmi života a v rukách majú všetku tvorivú moc. Vy ste boli dlhodobo riaditeľkou obchodnou, riaditeľkou cestovnej kancelárie. To sú profesie, ktoré vôbec nejako nesúvisia s psychotronikou alebo s niečím takým, čo by bolo medzi nebom a zemou. Väčšinou sú to profesie, ktoré sú nadmieru exaktné, presné, jasné. Čísla, rozhodnutia a tak ďalej. Čo vás tak motivovalo, že ste predsa len dali prednosť pomáhať tým druhým a zaoberať sa liečiteľstvom, psychotronikou? No, ja hovorím, že táto profesia, toto funkcie manažerské, keby sme to tak chceli povedať, prísne, exaktne. Áno, ma držali pri zemi. Stále pri tej tvrdej realite, že toto je život. Ale na veci to nič nemenilo, že vlastne, keď počujete hudbu. Takže vlastne tieto moje schopnosti fungovali ďalej. Práve naopak, naberali na dimenzii stále viac a viac. Takže snažila som sa nejak to spojiť, že venovala som sa klasicky psychotronike, čo som stíhala, a ináč som pracovala naplno v profesii, ktorej som sa práve venovala. A aj za tú dobu, čo som vlastne pri tej práci bola, venovala som sa ľuďom a pomohla som veľa ľuďom v tom slova zmysle, že zostali mi kamaráti, že malo to vplyv na ten náš vzťah ďalej. Až skoro by sa dalo povedať, také rodinné vzťahy nastali medzi tými ľuďmi, lebo vstúpili sme si veľa do života. Ale tá profesia, ako napríklad aj tá riaditeľka cestovnej kancelárii, mi dala strašne veľa, pretože ja neskutočne milujem Slovensko. A nie preto, že by som bola fanatik, ktorý je zaťažený na Slovensko, ale pretože som videla ostatné svety, doslova, do písmena. A ja hovorím, že my tu máme tak krásne, nám chýba len more. No inak častokrát cestovaním človek dochádza k tomu, prečo má rád svoje mesto, prečo má rád svoju krajinu, svoj jazyk, svojich priateľov, ale častokrát aj zažíva také zvláštne pocity, ktoré sa volajú déjà vu, že je niekde na mieste a naraz zistí, že tu som už niekedy bol, a to nie len v sne, lebo konkrétne si pamätám, ja neviem, budovy, ulice, alebo spoznávam tam jednotlivé také tie miesta. Viem si dať rady niekde, viem sa orientovať. Vám sa také niečo nestalo? No, mne sa to deje bežne. A je to viac menej o tom, že ako ja to viem už dopredu. Takže ja vlastne si viac menej tú krajinu vyberám, lebo viem, že tam som kedy existovala. A chcem. Kde ste existovali? Napríklad vo Francii. A to bol môj taký, nehovorím veľký sen, taký jeden z tých sníčkov splniť si, a konkrétne Paríž, tak som vycestovala. Vtedy sa mi to tak podarilo s kolegami, všetko dokopy, s manželom. A tým, že som mala ten pobyt na starosti, tak som mala aj pracovné povinnosti, ale som si vychutnávala, keď som im dala rozchod doslova do písmena, že som si vychutnala ten Paríž. A bola situácia, keď manžel už mi hovorí, kam ideš, prosím ťa? A ja som na to stále opakovala, prosím ťa, poď za mnou. Tu bude jedno také malé námestíčko, na tej námestíčku bude krásna fontána, vieš, to je moje námestie, je tam jedna kaviareň a ja som mu popisovala a ja si tam dám kávu, lebo ja som už šla jak do takého tranzu. On už mal možno chvíľu strach o mňa, čo sa deje, len tá ulica, jak sa zužovala, sa zrazu rozostúpila. Bolo tam to námestie, fontána, presne jak som to popísala. Sadla som si a ja som si vychutnávala tú atmosféru s kávou v ruke, pretože tu som doma. Ten pocit, keď viete, že ste doma, a ja som ho tam zažila, že tu som doma, takže keď som odchádzala vtedy z toho Paríža, tak, jak sa hovorí, že srdce plakalo, to bolo doslova do písmena, lebo tam som doma. Musel vás niekedy jabamiáš vysekať z nejakej smrteľnej situácie? Niekedy bolo tak strašne, že už keby bolo horšie, tak je po vás? Keby tam nebol konkrétne jabamiáš? No ja ako dieťa som mala vždycky talent na také pády do vody. To sú situácie do hlbokej a dravej. Áno, a moja mama to spomína, ako že proste, keď už videli na blízku vodu, tak vždy ma držali, lebo akokoľvek ma držali, ja som tam po hlave vždy padla, tak ma z tej vody vždy vyťahovali. Tá voda mi je súdená doteraz, ja milujem vodu. Viem, že ako decko som bola dosť, slušne povedané, neposlušná. Hej. Ja som bola taká, ja som si šla svojou cestou. Vy sa tam hovorí hyperaktívne. Hyperaktívna, áno. Také skoro diagnóza. Ale ja som mala ten svoj zmysel, hej, ktorý tým rodičom vtedy unikal, takže ja si to tak nejak až doteraz pamätám. A fakt je ten, že tí moji anieli mali so mnou čo robiť, lebo
Ja som sa vždy ocitla v takých situáciách, že doteraz, keď nad tým rozmýšľam, robila som turistiku a proste s tým, že som sa kamarátila s chlapcami, tak vždy také veci, kde rada som strieľala, chodila som závodne strieľať, lukostrelbu a ja mám napríklad polovnícke skúšky a proste všetko, čo bolo spojené s takýmito aktivitami. Zaujímavé, že nikdy sa mi nič vážne nestalo, hoci skutočne sa schylovalo k všelijakým udalostiam. Ja som vždy z toho vyšla tak ako, že fajn, hej. Tak ja už potom s vekom som si povedala, chudáci moji anieli, teda tí sa museli skutočne nadreť. Vy ste napísali krásnu knihu Snár, je veľmi zaujímavá, ide o výklad rozličných snov. Ja by som možno iba také dva základné sny, ktoré sa nám, ľuďom, často snívajú. Viem, že mi aj moji známi hovoria, že často v sne padajú, alebo často v sne lietajú. Čo to tak znamená, keď človek často si rozprestrie krídla a v noci si polieta? Ja strašne rada lietam v snoch a robila som to od detstva. Je to vlastne o tom, že naše podvedomie sa od tej telesnej schránky odpúta, astrál si odletí, nabere tú energiu, ktorú strácame počas denného bežného života a vrátime sa naspäť, ale tam naťahujeme aj tú múdrosť, tú slobodu, tú silu pokračovať v tých ťažkých situáciách, ktoré práve máme. Takže vlastne to je to, že ja stále viem, že je tu čosi, čo mi vždy naštartuje tú moju silu. A to, keď padáme, tak je to skôr o tom, že človek prestal veriť sebe, prestáva si dôverovať. A to je to, že nás chce podvedomie upozorniť, pozor, nespadneš. Nie nikde, pretože vesmír je nekonečný. A ak padáte, tak preto sa vždy veľa pýtam, a dopadli ste? Lebo tí ľudia väčšinou nedopadnú. Tak je to o tom, že tak ako letíme a je to nekonečné, tak padáme a je to nekonečné. Ale nikdy nie je povedané, že je to zlé alebo dobré. Len my toho pádu sa bojíme, takže zase to obrátim. Je to o tom, že to podvedomie nám chce povedať, neboj sa, to ti tiež niečo prinesie, len pokračuj. Vy ste pomohli veľmi veľa ľuďom. Máme na vás veľmi dobré referencie od mnohých a mnohých. Stretávate sa s ľuďmi, ktorým ste pomohli napríklad vrátiť sa do života naspäť? S Jožom Rážom, keď sme s ním tak začali. Áno, stretávame sa. Včera sme sa stretli. No, s niektorými som kamarátka, že skutočne, hovorím, ten vzťah je taký bližší, že teda vieme o sebe veľa. S niektorými sa stretávame na úrovni toho, že ja im radím a oni sú stále vlastne tí moji žiaci alebo tí ľudia, ktorých niečo trápi. Ale aj z týchto sa stali moji kamaráti. Mám aj taký prípad, že som sa stala krstná mama dieťatku, ktoré našťastie teda prežilo to, čo nemalo prežiť. A už sme vlastne rodina, lebo sa stretávame a je to už v podstate rodinný vzťah. Takže mám veľa takýchto ľudí, a ja som za to rada. Ja vždycky poviem, a ja si zase do tých svojich prognóz, prosby pre tých mojich anielov strážnych poviem, že ďakujem za to, že viem byť osožná. Že chcem byť užitočná tým ľuďom nejakým spôsobom a nech mi vždy ukážu ako. Pretože merám lásku tým, že ja som rada, keď môžem dať darček. Keď dostávam darček, je to príjemné, koho by to nepotešilo. Ale ja sa teším tým, kupujem a jak by to a dávam to. Až od malička som to robila vždy. A toto je to, čo ma vždy baví. Takže Vianoce sú pre mňa najkrajšie obdobie v roku, lebo ja už teraz kupujem darčeky, ja už chodím a čo mi padne do oka. Ja už mám skrine, len to potom hľadám, lebo neviem, kde som to schovala. Kde som to dala vtedy v marci. Tak, presne.